tejto divadelnej sezóne si výročie pripomenulo divadlo Jozefa Gregora Tajovského vo Zvolene, Bábkové divadlo v Žiline a sezóna starého divadla Karola Spišáka v Nitre sa niesla v znamení 60. sezóny. 60 rokov nie je malá doba, nie je to krátky čas. Za tých 60 rokov sa divadlo presťahovalo do niekoľkých budov na rôznych miestach, fungovalo v rámci Nitry. Niekoľkokrát zmenilo názov od krajského bábkového divadla, respektíve bábkovej scény krajového divadla v Nitre, cez západoslovenské bábkové divadlo, Bábkové divadlo v Nitre, až po súčasný názov Staré divadlo Karola Spišáka v Nitre. Strašne veľa hercov sa tu za tých 60 rokov vystriedalo, tvorcov, scenografov, režisérov, riaditeľov. Strašne veľa rôznych žánrov a poetík sa tu odohralo. Mňa osobne veľmi teší, že to divadlo je celkom v dobrej kondícii, že ľudia majú naše divadlo radi, že do neho chodia. Snažíme sa podchytávať detičky už od nejakého 4. roku života, čo je dosť ťažká veková skupina, ale je to prvý kontakt s divadelným svetom a nám záleží na tom, aby si deti vypestovali vzťah k divadlu už v tomto veku. Cez samozrejme školský vek až po vek dospievania, ktorý je tiež ťažký a témy musia byť naozaj vyberané tak, aby ich oslovili, aby ich zaujímali, aby naozaj ich počúvali, aby ich to divadlo, ktoré na javisku sledujú, aby ich zaujímalo. To je to podstatné. A vás, deti, ľúbim, papo. A ja mám z vás rád dosť. A sme tu na to, aby sme vás previedli divadelným svetom. Poďte bližšie. Ja som tu zažil napríklad veľa nových iných foriem divadla, na aké som bol zvyknutý predtým a pomaly som si zvykol samozrejme na kolegov a na toto divadlo, na toto mesto a na tú poetiku, ktorú vlastne my ponúkame a je to trošku také iné, niekedy z detského pohľadu, väčšinou teda, ale myslím, že to divadlo ponúka aj pre dospelého diváka veľa zaujímavých predstavení. A pre mňa je to už 5. sezóna v tomto divadle a ja to osobne pociťujem ako obrovský nárast, čo sa týka profesionálneho nejakého vývoja hereckej osobnosti, že vlastne tým, že som často obsadzovaná a že veľa hrám, tak človek cíti na sebe, že sa vlastne niekam posúva a že sa vie na tom javisku postaviť k veciam tak, ako sa k ním postaviť treba. V hereckom obsadení je zaujímavý fenomén. Veľa hercov je verných súboru od svojich divadelných začiatkov. Ja som nastúpila najprv ako Eleovka na rok, ma zobrali tiež na konkurs, potom som išla na vysokú školu a potom som sa vrátila. Tým, že vlastne bývam v Nitre, tak som sa vrátila do Nitry a potom nastúpila Ivan, môj muž, takže my sme tu boli obidvaja spolu. Takže sme vlastne, ja som teda verná, aj ty si verný celý No tak ja som sa čas. našiel, ja som divadlo robil už predtým, ak som nastúpil do divadla. Ja som robil amatérske divadlo na pedagogickej fakulte, to som robil asi 6 rokov. Volalo sa to Divá hus a vyhrávali sme rôzne súťaže. A medzi tým, ako náš režisér z tohto divadla, Paolo Sika, mi ponúkol, či by som nechcel ísť do divadla, do profesionálneho bábkového divadla. A tak sa to stalo, že som zostal a mňa to divadlo držalo už od toho 80. roku, od tých 20 rokov asi. Takže preto som aj zostal v tom divadle. Neodmysliteľnou súčasťou divadla je hudobník Eugen Gnot. Môžem povedať, že je veľmi pestrý a je toho dosť. Moja úloha je tu teda vymýšľať hudbu, to, čo vymyslím, aj nacvičiť tých hercov, aj iní, čo napíšu a vymyslia, ja to potom musím zase na klavíri zase hrať aj za nich, tak to je ďalšia vec. S týmto divadlom vlastne som spriahnutý už od 76. roku. Od polovice sezóny má divadlo nového umeleckého šéfa. Akú víziu má pred sebou Staré divadlo? Tie rozprávky vlastne o tom stále hovoria, že s tým dobrým úmyslom vlastne prídeme k veľkým veciam a vlastne nejakým spôsobom motivovať to detského, ale aj nech sníva s nami, nech sa s nami hrá, no všetko to, čo vlastne detské divadlo a vlastne trošku ho kultivovať, alebo inšpirovať, alebo možno málo aj naučiť niečo. Takže vlastne o tom aj tá naša vízia. Tá vízia nie je moja,
nebude moja ani nikoho jediného, proste to je vízia, proste také spoločné chute do divadla. Koniec divadelnej sezóny už po 7-krát patril divadelnému festivalu Dotyky a spojenia v Martine. Môžeme konštatovať, že 7. ročník Martinského festivalu Divadel na Slovensku Dotyky a spojenia splnil svoj cieľ, preukázal svoju zmysluplnosť a potrebu stretávať sa my všetci divadelníci na Slovensku aspoň raz do roka na takomto nejakom divadelnom sviatku. Bol z hľadiska organizácie trošku náročnejší ako po iné roky, pretože do poslednej chvíle sme nevedeli presne z akého finančného balíka tento festival ideme robiť, čiže koľko na to jednoducho máme. A preto aj tie naše tlačoviny, aj správy na webke alebo niekde inde vyšli naozaj na tú poslednú chvíľu. Prinútilo nás to zredukovať festival tým, že ten rozpočet bol o mnoho nižší. Veríme, že v budúcom roku to bude trošku akože lepšie, tak ako sľubujú všetci predstavitelia mesta. No a z toho dôvodu sme my museli zrušiť šapito, v ktorom boli popoludňajšie koncerty a nočné predstavenia. Ale tie nočné predstavenia sme presunuli k nám do štúdia, čiže o tie diváci neprišli. Ako o celý ďalší hlavný program, ktorý bol v takom istom objeme, ako bol po iné roky, alebo v takom istom počte predstavení. Nezrušili sme ani sprievodný program, ktorý bol na námestí divadelnom každý večer o tej 22. hodine. Opäť sa tešil záujmu naozaj veľmi širokej verejnosti. A takisto sme nezrušili ani detské predstavenia v dopoludňajších hodinách, či už boli v Národnom dome alebo v štúdiu. Po divadelných prázdninách festivalovú sezónu otvorí už 20. ročník Medzinárodného divadelného festivalu Divadelná Nitra 2011. Divadelná Nitra sa bude odohrávať už po 20. raz, čo je veľmi zaväzujúce. My sme mnohé podujatia pridali, také, ktoré nebývajú tradične, nazvali sme ich v takej sérii Extra 20. A budú to rôzne prezentácie, výstavy, vydáme publikáciu k tomuto výročiu, teda zmapujeme to, čo sa na festivale udialo za posledné roky, akoby doplníme tú predchádzajúcu jubilejnú publikáciu. Chceme vydať publikáciu 20 rokov dobrovoľníctva na Divadelnej Nitre. Budeme mať výstavu plagátov 20 rokov. Budeme mať takú retrospektívu rôznych mien, veľkých, slávnych, slovenských aj zahraničných, ktoré boli prezentované počas tých 20 rokov. A je to vlastne taká príležitosť aj zrekapitulovať, čo taký festival vlastne znamená. Máme na začiatku seminár Kreatívny priemysel, festival teda ako kreatívny priemysel, co vlastne akoby zhrňame teda funkcie festivalu vôbec v živote krajiny, ekonomiky a tak ďalej. Máme nový projekt, volá sa Paralelné životy, 20. storočie očami tajnej polície, ten rozbiehame, to je do tej novej 20. No a samozrejme mnoho podujatí z prievodného programu a nad tým všetkým tróni hlavný program, ktorý dúfame, že bude kvalitný a zaujímavý. Sú to divadlá z 9 krajín zo zahraničia a potom slovenské divadlá. Takže program, myslím si, že proste bude pestrý, zaujímavý a že teda završíme tú 20-ku už ako dospelý festival, ktorý sa snáď v tomto kultúrnom priestore dostatočne etabloval.